Aj keď ste si našli svoj vysnívaný byt sami, stále je tu dôvod poradiť sa a mať istotu v ďalších krokoch. Ako realitný poradca som tu, aby som vám poskytol odborné poradenstvo a podporu počas celého procesu kúpy. Chcete sa uistiť, že ste získali najlepšiu cenu za svoj nový domov? S mojou pomocou môžete mať istotu, že ste pri vyjednávaní ceny nehnuteľnosti na tom najlepšie. Pomôžem vám s rezervačnou zmluvou, môžem byť s vami pri jej uzatváraní. Vysvetlím vám a môžem byť s vami v celom procese od rezervačnej zmluvy, cez kataster až po prevzatie bytu. Osobne spolu s vami pri obhliadke posúdim technický stav a spolu zvážime prípadné ďalšie investície po kúpe vami vybratého bytu. Môžete sa vyhnúť riziku neplánovanej investície a ušetriť tisícky eur. Služby realitného asistenta sú cenovo výhodnejšie ako iné realitné služby. Zavolajte a presvedčte sa sami. 0911 390 050